Ahojte, dnes si ukážeme, ako sa prihlásiť do prostredia Office 365. V prvom kroku do prehliadača zadáme webovú adresu www.office.com. Po načítaní stránky klikneme na prihlásiť sa. Teraz môžeme zadať svoj prihlasovací e-mail. Klikneme na ďalej, zadáme svoje heslo teraz pri prvom prihlásení si musíme to heslo samozrejme zmeniť. Takže treba to nové heslo, ktoré budeme tvoriť alebo zadávať, aby bolo, treba si dávať pozor na to, aby bolo troška viac komplikované, lebo jednoduché heslo Microsoft odmieta. Úspešne sme sa prihlásili do portálu Office 365. Na úvodnej stránke vidíme paletu programov, balíka Office, ktoré môžeme používať na tvorbu našich projektov v online režime. Pre online vyučovanie budeme používať program Microsoft Teams. Poďme si ho spustiť. Microsoft Teams nám dáva možnosť buď stiahnuť si aplikáciu pre Windows, alebo pokračovať vo webovej verzii ďalej. Tí, ktorí máte operačný systém Windows 8 a vyšší, vám odporúčam si stiahnuť aplikáciu pre Windows, bude to pre vás pohodlnejšie. Tí, ktorí nemáte takýto operačný systém, tak vy radšej pokračujte vo webovej verzii. Takže takto to vyzerá po spustení programu Microsoft Teams. Zobrazujú sa nám len tie týmy, v ktorých je žiak pridaný ako člen. Vidíme len teda tým, testovací tým, rozbalíme si ho, čo sa v ňom nachádza. Nachádza sa tam len jeden kanál všeobecné a teda vidíme jeho konverzáciu. V tej konverzácii máme naplánovanú schôdzku, skúsime sa do nej pripojiť. Takže nachádzame sa na stránke, kde máme základné informácie o schôdzke, názov schôdzky, nakedy bola naplánovaná, asi koľko bude trvať, je tu uvedený organizátor schôdzky, môžeme sa skúsiť pripojiť. Pred pripojením sa odporúča nastaviť si dobre kameru a zvuk. Keď sa pripájam do rozbehnutej schôdzky, bolo by fajn mať obidve vypnuté a počas schôdzky si potom môžem samozrejme postupne buď kameru alebo zvuk zapnúť. Tak sa poďme pripojiť do schôdzky. Už sme pripojené schôdzky, keďže nikto organizátor teda nevysiela, tak sa nám nič nezobrazuje. Avšak ukážeme si aspoň nastavenia, ktoré tu môžeme robiť. Takže môžeme si zapnúť video, môžeme si zapnúť zvuk, môžeme zdieľať, teda zdieľať buď pracovnú plochu, alebo vybrať si nejaký súbor, alebo okno z pracovnej plochy. Môžeme zdieľať nejaký súbor, ktorý máme otvorený, alebo si môžeme zapnúť bielu tabulu a môžeme na ňu písať. Ďalej si môžeme zobraziť konverzáciu v schôdzke, alebo sa pozrieť, kto je účastníkom schôdzky. Takto to vyzerá, keď sme pripojení v schôdzke. No, takže schôdzku ukončíme, keďže nikto nevysiela. Tak, ohodnotíme program. Takže, ak budete mať naplánovanú online hodinu s vašim učiteľom, vo vašom týme sa vám zobrazí naplánovaná schôdzka aj s názvom v takejto forme. Stačí sa len na ňu pripojiť tak, ako sme si to pred chvíľočkou ukazovali.